Mesto Žarnovice a Mestský úrad Žarnovice v súlade so všeobecným záväzným nariadením o spôsobe nakladania s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území mesta Žarnovica opäť organizuje zber nebezpečných odpadov, a to od občanov, rodinných domov a z obytných domov. Zber nebezpečných odpadov bude prebiehať v meste Žarnovica a mestských častiach, a to v jeden deň, dňa 28. septembra 2019, to je v sobotu. Zbierať sa budú nasledovné druhy odpadu. Batérie, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre, tuky, žiarivky a iný odpad, ktorý obsahuje ortuť, zvyšky farieb, obaly z farieb silno znečistené, vyradené elektrické, elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné látky, olejom znečistené textílie, tonery, kyseliny, rozpúšťadla. Odpady je potrebné priniesť na stanovišťa, ktoré sú tiež popred určené. Takže prvým stanovišťom je ulica Frane Krála pri základnej škole, kde môžu občania doniesť nebezpečný odpad v čase od 8 do 9 hodiny ráno. Druhé stanovište je na ulici Ladislava Osvalda, je to križovatka pri dennom centre seniorov, a tam môže doniesť môžu občania nebezpečný odpad v čase od 9 hodiny do 10 hodiny. Ďalšie stanovište je ulica Partizánska pri Mline, a to v čase od 10.20 do 11.20. A posledným stanovišťom v meste Žarnovica je ulica Petra Jilemnického. Je to vlastne križovatka k materskej škole, a tam môžu doniesť občania nebezpečný odpad v čase od 11.30 do 12.30. Mestské časti, tam bude prebiehať zber nebezpečného odpadu, ako som už spomínala, tiež 28. septembra, v sobotu. A budú určené tieto stanovištia. V Žarnovickej hute bude jedno stanovište, a je to vlastne pohostinstvo PAP Uraka. Ďalej druhé stanovište je v Revickom podzámčí, a to je horná časť Revického podzámčia pri reštaurácii Pod hradom. A druhé stanovište je v dolnej časti, a to na mieste, kde býval, bola kedy veľkokapacitný kontajner. A v Lukavici je tiež len jedno stanovište na zber nebezpečného odpadu, a to je námestie pri Kaplnke. V týchto mestských častiach občania môžu priniesť nebezpečný odpad v čase najneskôr do 12. hodiny do obeda. Ubezpečujeme občanov, že tento nebezpečný odpad bude z určených stanovišť zberným vozidlom odvezený aj v prípade posunu časového harmonogramu. Chcela by som ešte teda upozorniť, aby tento nebezpečný odpad vlastne dávali občania na tieto jednotlivé stanovištia len tento deň, v sobotu, od ranejších hodín, a nie deň vopred, lebo už sa viackrát stáva, že občania vlastne prinášajú tento nebezpečný odpad na tieto stanovištia už v piatok vo večerných hodinách. Ale keďže sa jedná o nebezpečné druhy odpadu, nie je vhodné, aby vlastne bol len tak voľne položený aj počas nočných hodín. Takže ešte raz vyzývam všetkých občanov, aby vlastne tento odpad doniesli tak, ako je určené, a to v jeden deň, a to je v sobotu 28. septembra. Za Mestský mládežnícky parlament Žarnovica vás chce srdečne pozvať na jesenný volejbalový turnaj 7. ročník. Tento turnaj sa uskutoční 14. septembra, to je v sobotu od 8.30 v telocvični základnej školy Žarnovici a v telocvični strednej odbornej školy Žarnovici. Svoje družstvo môžete prihlásiť na náš mail mmpzarnovica@gmail.com, na telefónnom čísle 0949 242 993 alebo na všetkých sociálnych sieťach, na ktorých nás môžete nájsť. Svoje družstvo avšak musíte prihlásiť do 12. septembra, to je štvrtok, pretože hneď na druhý deň, to je v piatok 13. septembra, sa družstva dozvedia na základe rozpisu náhodného výberu, kto bude ktorej telocvični hrať. Na všetkých sa tešíme, určite príďte, určite sa prihláste, sú pripravené ceny, aj občerstvenie, a toto nie je posledný turnaj, pretože ešte chystáme mikulášsky. Takže pozývam a tešíme sa na vás. Vážení občania,
V termíne do 30. septembra 2019 je splátna druhá splátka dane z nehnuteľnosti na rok 2019 a tiež druhá splátka poplatku za komunálne odpady na rok 2019. Občania, ktorí majú povinnosť zaplatiť druhú splátku dane a poplatku, prípadne majú iné daňové povinnosti, môžu zaplatiť svoje dane a poplatky v klientskom centre Mestského úradu v Žarnovici v hotovosti alebo bezhotovostne platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu, a to v pracovných dňoch počas stránkových hodín v pondelok a utorok od 7. do 15. v stredu v predĺžených stránkových hodinách od 7. do 16.30 a v piatok od 7. do 13.30. Taktiež je možné daň a poplatok zaplatiť bezhotovostne prevodom na účet mesta priamo v banke alebo cez internet banking, pričom údaje potrebné na bezhotovostnú platbu, teda číslo účtu, konštantný symbol a variabilný symbol, sú uvedené na každom rozhodnutí o vyrúbení dane alebo poplatku a ich presné uvedenie je dôležité pre správnu identifikáciu platby. Úhradou daní a poplatkov v termíne ich splatnosti predídu občania doručeniu výzvy na uhradenie daňového nedoplatku a zároveň ďalšiemu konaniu spojenému s vymáhaním daňového nedoplatku. Pozývam všetkých na Hrad Revište. V rámci septembra máme 3 podujatia. 7. a 21. septembra je dobrovoľnícka brigáda, takže všetci, ktorí sú pomôcť v záchrane hradu, ste srdečne vítaní. Začíname vždy od 9. ráno, končíme zhruba okolo 3. A 7. septembra máme aj komentovanú prehliadku hradu v rámci Dní kultúrneho dedičstva Európy. A takisto by som chcel všetkých pozvať aj na Hrad Revište ktorýkoľvek deň. Je už prístupná severná väža, respektíve vyhliadka na severnej väži. Takže všetci ste srdečne vítani na Hrade Revište. Chcela by som vás poinformovať o zaujímavých útvaroch, ktoré v tomto školskom roku budú pracovať v centre voľného času. Niektoré zaujímavé útvary už začali svoju činnosť v mesiaci august, a to sú zaujímavý útvar fotbal mladší, starší žiaci a dorast. Už nám pracujú zaujímavé útvary karate, ktoré sa stretávajú v utorok a vo štvrtok vždy o 16.30 v malej telocvični základnej školy 1. stupňa. Ďalej nám pracuje zaujímavý útvar kolky pre deti a mládež v pondelok a v stredu od 14. hodiny na miestnej kolkárni. Takisto začal svoju činnosť už aj zaujímavý útvar prípravka a predprípravka vždy v pondelok a v stredu od 15. hodiny. Ďalej v piatok začne už aj detská atletika v malej telocvični základnej školy na ulici Frane Kráľa o 14.30. Samozrejme, budú otvorené aj pohybové hry pre deti materskej škôlky, bude otvorený zaujímavý útvar aj prvosienka, moderný tanec a takisto aj záujemcovia o bicyklistický zaujímavý útvar BMX, ktorý fungoval v minulých školských rokoch, takisto začne svoju činnosť. O týchto zaujímavých útvaroch, ktoré ešte nezačali svoju činnosť, vás budeme včas informovať, či už prostredníctvom plagátikov, alebo prostredníctvom televízie Panoráma. Chcela by som vám dať ale do pozornosti úplne nový zaujímavý útvar, ktoré naše zariadenie otvára v tomto školskom roku. Som veľmi rada, že naše zariadenie oslovila certifikovaná trénerka pani Andrejka Bystrianská, ktorá by sa chcela v našom zariadení venovať deťom od materskej škôlky až po druhý stupeň a chcela by s nimi robiť zaujímavý útvar mažoretky. Tak by som dala do pozornosti, že prvé stretnutie týchto mažoretiek, či už to budú detičky materskej škôlky 1. alebo 2. stupňa, všetkých srdečne pozývam 10.9., to je v utorok, na prvé také stretnutie o 14. hodine v malej telocvične základnej školy na ulici Frana Krála. Veľmi sa na vás tešíme. Speedway klub Žarnovica pozýva všetkých fanúšikov plochodrážneho športu na posledné preteky tejto sezóny
a to 22. septembra v nedeľu o 14. hodine, kedy privítame na našej dráhe českých pretekárov spolu s našimi v rámci majstrovstiev Českej republiky juniorských družstiev. Ja len podotýkam, že ide o disciplínu, ktorej sme boli v minulom roku veľmi úspešní a na domácej dráhe sme získali titul a bronz, takže chceme si to určite zopakovať. Potrebujeme podporu aj vás, fanúšikov. Príďte povzbudiť našich pretekárov v nedeľu 22. septembra o 14. hodine.